František Urban, môj osud, dlhá cesta domov. A ja som rád, že môžem privítať takých tých hlavných protagonistov, ktorí sú asi najviac spojení s týmto dielom, pretože publicista a novinár Jan Begala tieto zápisky autorsky spracoval a taký ten dohľad historika zabezpečoval historik pán Peter Švarda. Možno, pán Švarda, na úvod taká dôležitá informácia, ktorá oznela aj pri promocii tejto knihy vo štvrtok v Múzeu Slovenského národného povstania. Málo kto na Slovensku vie, že práve podplukovník František Urban bol jeden z prvých autorov vojenského plánu Slovenského národného povstania. Áno, je to pravda. Väčšina študentov, pokiaľ dnes aj študujú históriu, aj históriu Slovenského národného povstania, určite nevedia o tom, že už na začiatku roku 1943 práve podplukovník generálneho štábu František Urban pripravil pre tú šrobárovskú skupinu teda doktora Gabra Šrobára, ilegálnu skupinu, pripravil prvý návrh možný ozbrojeného povstania na Slovensku. Takže to skutočne, a on nakoniec aj v tej knihe, ten návrh je uverejnený, takže sa tam si aj môžete oboznámiť priamo. Je to zaujímavé, že skutočne on bol poverený vlastne Šrobárom, že to dokazuje aj to, že už v tom čase sa uvažovalo s povstaním na Slovensku, už od začiatku roku 1943, nie až po Vianočnej dohode. To má predchádza, vlastne celý rok predchádza už k tomu zámyslu, že organizovať na Slovensku povstanie proti okupantom. My sme sa rozprávali aj o tom, že táto publikácia môže historikom pomôcť v tom, aby postupne odhalovali aj niektoré ďalšie biele miesta histórie Slovenska. Nielen teda v tejto záležitosti, o ktorej sme pred chvíľočkou hovorili. Určite áno. Samozrejme, o Slovenskom národnom povstaní bolo napísaných už veľa prác. Rôzni historici s rôznym teda prístupom k tomu. Ale dá sa povedať, že niektoré momenty, alebo niektoré také zaujímavé momenty, alebo okamihy, ktoré tam on zachytáva, neboli doteraz tak nejak prezentované, alebo dokonca boli spochybňované, že či sa vôbec stali. Napríklad jeden z nich môžem uviesť, je práve ten rozkaz Golianov, s ktorým teda jeden letec priletel 31. augusta 1944 a už po vypuknutí povstania priletel vlastne do Prešova, a rozkaz bol zatknite Malára a Talského. Niektorí historici dodnes teda tento rozkaz spochybňujú, hovoria, že neexistoval. Urban dokazuje, že existoval a dokonca potom aj ten papierik, ktorý on si strčil do vrecka, keď už po Nemcami okolo obeda alebo po obede zatknutý, tak musel zjesť tento papierik s týmto rozkazom Golianovi. To je iba tak, ako jeden z tých momentov, ktoré tam Urban uvádza. Áno, priatelia, ja len pripomínam, že sa rozprávame o publikácii, ktorá je mimoriadne čerstvá. Má názov František Urban, môj osud, dlhá cesta domov. Kniha bola promovaná vo štvrtok v Múzeu Slovenského národného povstania a vydala ju spoločnosť Magnet Press Slovakia. Zápisky, osudy podplukovníka Františka Urbana autorsky spracoval publicista a novinár Janko Begala. Janko, keď sme sa rozprávali o postave podplukovníka Františka Urbana a ty si dlhé hodiny, celé dni, týždne študoval tie jeho zápisky, postupne sa ti tá postava začala vynárať. Kto teda z pohľadu takého tvojho špecifického, novinárskeho, publicistického bol podplukovník František Urban? Je pravdou, že ja keď som začal pracovať na tom rukopise, tak sa musím priznať, že som o Františkovi Urbanovi vedel veľmi málo. Vlastne len tú základnú podstatu, že teda bol dôstojníkom a že pôsobil vo výkone Slovenskej armády, ale s ním ako s človekom, ako s osobnosťou som sa vlastne oboznámil až počas práce na tom rukopise, ktorý bol mimoriadne obsiahlý.
bolo to niečo okolo 900 strán písaných rukov, ktoré vlastne potom prepisovali aj jeho rodinní príslušníci strojom ťukali. On sám písal podstatnú časť, zvyšok prepisovali jeho dcera a ďalší. A prácou na tom rukopise sa mne vlastne skutočne otvárala tá osobnosť toho Františka Urbana a začal som ho vnímať nie cez ten jeho osud, ktorý je mimochodom dosť taký zaujímavý, pre čitateľa pútavý, ale cez to, ako písal a čo písal. A ja som sa predo mňou proste zrazu vynorila postava typického prvorepublikového dôstojníka, ktorý bol vychovaný v tej hierarchii tých rôznych stupňov vzdelávania v armáde v tom masarykovskom duchu a tá idea, s ktorou vlastne, na ktorej vznikala tá prvá republika, ten masarykovský odkaz, ten v ňom bol a je cítiť vlastne, prelína sa celou tou publikáciou, že on s ním žil, on s ním prešiel vlastne službu armáde Prvej republiky, prešiel s tým presvedčením a s tými ideami službu slovenskej armáde a vlastne i tie ďalšie roky, ktoré čakali vlastne v tom bývalom Sovietskom zväze po zatknutí. Myslím, že to bol taký prototyp dôstojníka, takého človeka, ktorý ide za svojím cieľom, ktorý sa drží svojich zásad, neopúšťa ich a niekedy na mňa pôsobil až trošku tvrdohlavo, ale asi taký bol. Myslím, že nám to potvrdila vlastne aj dcera pána. Áno, dcera pána podplukovníka Františka Urbana, Silvia Zdrutová, poskytla zápisky svojho otca spoločnosti Magnet Press a táto publikácia je vám k dispozícii za špeciálnu cenu v stánku spoločnosti Magnet Press. Česť, vlastenectvo, hrdosť, svedomie a samozrejme profesionalita. Viera, pretože viera ho doviedla k tomu, že on do poslednej chvíle veril, že tie zápisky raz uzrú svetlo sveta. Samozrejme pred 89. rokom to bolo nemysliteľné, ale stalo sa. Vo štvrtok publikácia bola uvedená na knižné trhy. Ešte raz pripomínam, František Urban, Môj osud, dlhá cesta domov.